usiť, jak má byť. Pôjdeme. 3, 2, 1, hop! Určite existujú ľudia, ktorí idú za svojím cieľom. Existujú tí ľudia, len sú na okraji spoločnosti a majú tiež taký svoj svet, lebo to robia od srdca a robia to, čo ich naplňa. Takí rojkovia sme, alebo ideme si za svojím, kým to ide. Keď to nepôjde, keď sa nebude dariť, tak sa asi vrátim, tak naskočím do toho vlaku uponáhľanosti. Ale kým nemusím, tak tam nenaskakujem. Myslím, že skutočné šťastie, aby človek išiel za svojím snom a dosiahol to, čo ho baví a po čom túži. To, že som na vozíku, som vnímal prakticky tak od začiatku, ako si pamätám v podstate na svoje detstvo, pretože ostatní chodievali von, čo boli zdraví a vlastne som sa nemohol im prispôsobiť a nemohol som chodiť s nimi. Čo sa týka bezbariérovosti, môj názor je taký, že hlavne v mojom okolí je to, už sa to začína zlepšovať, ale je to ešte na podľa mňa ešte zlej a slabej úrovni. Človek musí prijať veci, ktoré prídu, len záleží v tom, či ich niekto len príjme, alebo sa snaží s tými vecami, ktoré sa mu nepáčia, niečo robiť a myslím si, že to je dôležité. V istom zmysle kolesa mám 23 rokov, takže viac ako polovicu života pre mňa znamenali všetko asi. Od 10 bicyklujem, takže 13 rokov sú mojou súčasťou prakticky. Dennodenne na nich sedím a okolo nich sa vozím, lebo súčasťou kolies, súčasťou bicykla sú aj autá, je aj mesto, takže ten ruch. Myslím, že šport je cesta, nie však cieľ. Verím tomu, že tie kolesá si ostanú navždy vo mne, lebo je to nepochopiteľná vec. Pripravíme sa 10, 5, 4, 3, 2, 1, hop! Poď! A poďme, hop! Rovno! Hop, dobre, rovno, poď! A chceme to ťahajte, rajdy! Vždy to bola taká energia z toho, že idete na tréningu dáte zo seba všetko, čo máte a potom sa to odzrkadlí niekde cez víkend na pretekoch, získate nejaký pohár, uznanie, tešíte sa z toho, tešia sa tréneri, rodičia, tak asi to ma naplňalo najviac. Aj naplňa. Čo sa týka môjho zdravotného stavu, snažím sa robiť stále všetko preto, aby to bolo čím lepšie. Všelijaké zdvíhacie cviky na posunenie chrbta a nôh. No skús takto. Keď ti plakám, ak sa ti budem šmýkať, tak
Cvikmi zabezpečujú zlepšenie pohybu a vlastne zabraňujú tomu, aby to svalstvo nejak viac toho. A ruku dolu, Maťko, ruky z tejto. Čo sa týka vzťahu, niekoho si nájsť v svojnej dobe, to vnímam asi tak, že uvidím, čo príde v budúcnosti. Nechávam tomu voľný priebeh. Vždy som chcela byť samostatná a svojím spôsobom nezávislá, veľmi nezávislá. A preto aj ten individuálny šport, preto aj tá cyklistika, nie nejaký volejbal alebo niečo podobné, lebo som, neviem, či je to šťastie alebo dar alebo prekliatie, že som individualista, ale tá cyklistika už naplňala ma tým, že človek ide sám za seba. Úspechy aj zlyhania sú len na jeho pleciach a asi ma inšpirovala aj tá drina, že neviem, možno, že si vyberám cestu nie zlatú strednú, ale tú najťažšiu, najkrkolomnejšiu. A neviem, snažím sa vidieť v tom len to dobré. Amerika sa mi páči pretože aspoň to, čo som o nej počul, je tam, že tá bezbariérovosť je tam už samozrejmosťou a že aj počul som o tom, že zamestnanie pre telesne postihnutých je tam oveľa ľahšie než u nás. Že by som chcel vedieť, či je to naozaj tak, ako sa to o nej hovorí a no ako je to s tou bariérovosťou, ako je to so vzťahmi medzi ľuďmi, ako je to o celom ich živote. Páčia sa mi vysoké budovy, preplnené ulice, ten rušný život a mnoho ľudí na uliciach. Čo sa týka sklamania z Ameriky, nejak to neriešim, pretože by som tam išiel iba na pár dní a v prípade, keby to tak bolo, aspoň keby tá Amerika nebola taká, ako si ju predstavujem, tak by som mal nejaký obraz, je to tak, alebo to tak nie je. Chodívam na New York online, webkamera. Páči sa mi tá myšlienka byť niekde s nejakým miestom, ktoré je úplne na inom kontinente. A niekedy mám pocit, ako keby som na tej ulici stál a sledoval tých ľudí. Sny dávajú človeku vždy nádej a tú silu, keď ho poháňa niečo do budúcnosti. Tréning spočíva v tom, že na každý tréning sa musím nejak psychicky a fyzicky pripraviť. Keďže sú vždy 2 tréningy dvojfázové, tak je to o to horšie, že toho makania viac, povedzme tých 5 hodín alebo 6 hodín na bicykli. Niekedy sú príjemné, niekedy nie, ale beriem to tak, ako to príde. Priviedol ma k tomu sused, Števo Gajdošík a ďalší sused Maroš Hecl, ktorí v tej dobe pretekali aktívne, keďže som z veľkej rodiny a mám 3 starších bratov, tak som bola ako 4. brat, tak mi nič neostávalo len sa prispôsobiť, tak som sa s nimi vozila na bicykli. Pôjdeme druhý úsek, špurtovať sa bude na tabulu Kice, hej? Toto bude pomalá pasáž, za tou zatačkou bude rýchla pasáž, hej?
nejak sa mi to zapáčilo, neviem z akého dôvodu, ale proste tá cyklistika ani, iný šport som ani neskúšala. Popri som robila volejbal, ale iný šport na takej úrovni, že by som tomu dávala všetko, som nikdy neskúšala, ani asi nechcem. Za môj život a za cyklistickú kariéru a všetko, čo som dosiahla, ďakujem mojej maminke, ktorá ma vždy podporovala a verila vo mňa a vždy chcela, aby som bola šťastná a robila to, čo ma robí šťastnou. Takže aj touto cestou jej chcem poďakovať a stále na ňu myslím a myslím na jej slova. Myslím, že najšťastnejšie momenty v mojom živote boli asi dva. Po tej stránke toho osobného takého úspechu bola tá maturita, potom a po tej stránke toho absolútneho uvoľnenia to bol asi školský ples. Ono tancovanie sa dá prispôsobiť, len by som to povedal asi tak, že treba nájsť aj ľudí, ktorí sa prispôsobí. Bolo to strašne super. Pamätám sa na takú, pretože sme chodili do jedného ročníka a pamätám sa a viem aj o tom, že je cyklická. Na Maťa si spomínam, ako zo základnej školy a z Birmovky. Maťo bol v Bčke, sa mi zdá, bol v inej triede ako ja. Bol milý, tichý, sympatický. Dobrý deň. Ahoj. Máte doma? Ako deti sme skôr mali k nemu rešpekt alebo taký nejaký odstup. Aj keď teraz odstupom času sa čudujem, že sme mali ten odstup, alebo že nemusel vôbec byť, ale to je asi to, že keď človek nepozná niečo, tak má k tomu odstup. Dnes sme sa chystali na tréning smerom Dudince, ale vďaka takému prievrčivému počasiu sme prešli asi len 2 kilometre a museli sme ísť späť. Tak to máš dosť ďaleko. No áno. Tak ďaleko chodí. V úvodzovkách áno. Dneska len kilometr. Tak dneska budeme mať voľno, však je piatok. Vy ste mali triednu... Trubiniovú, áno. Bol som hrozne rád, keď som ukončil strednú kvôli tomu, že som úspešne zmaturoval a že teda bolo to veľmi ťažké to učiť, veľa som sa musel učiť a tak ja až tak som rád, že sa učiť nemusí. Za normálnych okolností by impuls mal byť určite dosiahnutie sňa alebo dokázať si niečo sám sebe. Nie ostatným, ale sám sebe, lebo aby sme boli sami zo seba trošku hrdí alebo sami na seba hrdí a mali o sebe dobrú mienku. Preto sny si treba plniť, ale v určitých hraniciach. Ísť po tie hranice, treba ísť po tie hranice, ale keď už to zachádza, keď to už je neuskutočniteľný sen, ktorý by ma len deptal, alebo by práve že bral tie sily, tak do toho by som asi, alebo cez takú hranicu by som už nešla. Už neudesením, to sa mi páčia pretože je to mesto, ktoré nikdy nespí, je tam strašná voľnosť tých ľudí.
Najlepší pocit pre mňa boli 2 víťazstvá na majstrovstvách Slovenska minulý rok v júni v Púchove a z tej dráhovej kariéry to bolo asi 6. miesto z majstrovstiev Európy z roku 2009 z Mínska. To bolo moje prvé jednociferné umiestnenie. Tak to bolo preto také mega, že konečne niečo som sama dokázala na medzinárodnom podujatí. A potom sa našťastie ešte k tomu ďalšie dobré miesta pritrafili, takže budúcnosť som vždy riešila. Akože vždy som si chcela usporiadať budúcnosť tak, aby to bolo tip-top, aby ma nič neprekvapilo. Prestala som sa tým riadiť, už si budúcnosť nepredstavujem a berem život tak, ako príde. Ale pokiaľ by som bola zdravá a bavilo by ma bicyklovanie, tak by som chcela pokračovať aj po úspešnom dokončení vysokej školy. S rodičmi vychádzame super, rozmieme si. Maminou som tiežšie, tak je to samozrejme viac a sme si takí bližší. Dobre vychádzame s ocinom, aj keď nie sme tak často spolu, pretože chodí do roboty. Mamina mi na strednej veľmi pomohla, lebo vlastne na základnej škole, pretože mi aj pomáhala prepisovať poznámky a sa som neučila. Ona mi rozumie asi tak najlepšie zo všetkých, vie. A niekedy vie, že ma niečo trápi, aj keď jej o tom nepoviem. Učím sa angličtinu, mám angličtinu rád a učím sa ju hlavne kvôli tomu snu o Amerike, aby som nemal problém sa dohovoriť. Čo sa týka cesty do Ameriky. No ešte zatiaľ neviem, ako by som to zrealizoval, ale tak verím, že sa mi to raz podarí. Cub Scouts are awarded achievement beads.